Ahojte, zdravím vás pri dnešnom výklade kariet na nasledujúci deň. Vyťahneme si dve kartičky a pozrieme sa, čo nám chce povedať tarot a aká kombinácia nám vyjde. Máme palicové pážatko a 8 pohárov. Palicové páža znamená, že nasledujúci deň môžeme mať neodolateľnú potrebu, nejaký nával energie, ktorý nás bude ťahať k niečomu novému. To je až také nadšenie a taký zápal, také volanie niečoho, čo vyzerá sľubne. Môže to byť nejaký dobrý nápad, alebo teda považujeme to za dobrý nápad, ale je to veľmi silná energia, ktorá nás priťahuje a nutka niečo nové začať, ale to pážatko nemá ešte toľko rozumu, hej. Tam je to také ako to detské náčenie a osmička pohárov nám k tomu hovorí, že máme si trošku od toho prvotného nápadu, ktorý nás napadne a budeme mať neodolateľnú potrebu okamžite nejaké akcie alebo niečo proste urobiť, tak tá osmička pohárov nás spomaluje a hovorí nám, že máme si dať trošku vzdialenosť od tej potreby rýchlo konať a dobre si to zvážiť, lebo nemuselo by to dopadnúť v náš prospech a mohol by to byť nejaký pokus, ktorý už robíme neviem koľkatý krát, lebo to je vlastne pokus, hej. Tam to pážatko palicové, idem to vyskúšať takto, idem to urobiť takto. A toto je možno cesta, ktorú som ešte neskúšal a som veľmi nadšený a idem to vyskúšať, ale tá osmička pohárov nám hovorí pozor na to, že či do tej akcie sa budeme tak rýchlo hrnúť, pretože môže nám to priniesť trpký výsledok a môžeme mať potom z toho pocit, že vyskúšal som to už x spôsobmi a aj tak to nebolo dobré. Takže ak máš tento nápad, konať rýchlo niečo, čo máš pocit, že je výborná idea, dobre si to premyslí, aby ti to neprinieslo potom takú trpkosť. Maj trošku taký dištanc a trošku sa vzdial od toho nápadu a zváž si všetky možnosti. Nekonaj zbrklo. To ti hovoria tieto karty na následujúci deň. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem vám za to, že ste na mojom kanáli, ďakujem za komentáre, za všetky interakcie. Ako spomínam pri každom výklade, aj pri týchto maličkých, nemusí to vôbec rezonovať s každým, komu to nie je sympatické, komu to nič nehovorí, alebo má pocit, že rozprávam veci, ktoré mu nedávajú zmysel, nech scrolluje ďalej, ako ja tam nepotrebujem mať tieto komentáre, že trepem blbosti alebo niečo podobné, lebo mne to zmysel dáva a ľuďom, ktorí sledujú môj kanál pravidelne, takisto a pre nich to robím. Takže prajem vám krásny deň a vidíme sa zase zajtra.